Toto som ja v dielni 5 minút po tom, čo som sa rozhodoval, či budem dneska sedieť na riti. Úprimne, fakt sa mi nechcelo, lebo som mal na hovno deň. Ale ťažké to máme každý a ja musím s lenivosťou bojovať. Toto je moja malá dielňa, v ktorej vytváram všetky moje výrobky, ktoré si môžeš pozrieť na mojom profile. Ak ma ešte nepoznáš, tak ja som ten hyperaktívny atlet a lukostrelec z Prievidze, čo všade behá. No a toto som ja pri plnení si môjho sna. Vyrobiť pravý turecký luk, kým som ešte tínedžer. Vyrobiť jazdecký luk je niečo, čo považujem asi za vrchol tradičnej a historickej lukostrelby. Jadro luku tvorí drevo. Na zadnej strane je rohovina z bivola a z prednej strany sú achillové šľachy, taktiež z bivola. Tento luk robím už nejaké 3 roky, samozrejme s prestávkami. A čím hlbšie sa do toho púšťam, tým viac zistujem, aká to je naozaj veda a obrovské umenie. A práve pripravujem na lepenie jadro tureckého luku. Takže toto je posledný krok pred drážkovaním a lepením. A ak chceš vedieť, ako pokračujem na svojej ceste, a ak ťa zaujíma téma behu, lukostrelby, Spartana, prírody, ručnej výroby a iné, tak ma určite sleduj a napíš mi do komentára, čo nové by si sa chcel dozvedieť.